S radosťou vám predstavujem nový vernostný program IQ Premium Business klubu, ktorý bude platný od 1.10.2025, to znamená od začiatku 4. ročníka. Mám z toho veľkú radosť, lebo je to, myslím si, že prelomové, prináša to obrovské benefity, výhody a možnosti členom prémiového klubu. Takže poďme si to rozobrať, poďme si to vysvetliť. Takže vernostný program IQ. Samozrejme IQ obsahuje nejakú šikovnosť, inteligenciu, no a to Qčko je kvartál. Takže vidíte, že v tom názve IQ sa skrýva viacero takých tých kľúčových myšlienok, no a poďme si to vysvetliť. Táto tabuľka je veľmi dôležitá, kde existujúci člen alebo nový člen od 1.10. bude môcť si zakúpiť ďalšie členstvo už po kvartáloch, čiže nebude to musieť byť ročná platba, čo je obrovská výhoda, a bude si môcť zvoliť, či si zakúpi len ďalší jeden kvartál, 2, 3, 4, 5, ale aj 20 kvartálov dopredu. Takže je to na voľbe každého člena. Čím viac zakúpených kvartálov, tým väčšie benefity a výhody. Čo je veľmi dôležité, je aj ak už máš za sebou nejakú minulosť, a to platí aj pre existujúcich členov, ktorí sú s nami už 4 roky, 2 roky, 1 rok, tak nejdeš od začiatočnej pozície, ale pokračuješ. Čiže napríklad, ak si členom 1 rok, máš za sebou 4 kvartály, tak si ideš zakúpiť 5., 6., 7., 8. kvartál a už nakupuješ od 20% zľavy a vyššie. Čiže byť dlhodobým lojálnym členom prináša obrovské výhody až s 50% zľavou. Čo je veľmi podstatné je, že členovia budú môcť pristupovať kvartálne, čiže budem otvorený klub 4 krát do roka, nielen raz do roka. Je to veľmi zdravý proces, čiže bude tam prílev novej energie, nových šikovných ľudí 4 krát do roka, čiže výrazne častejšie a pravidelnejšie. Samozrejme za predpokladu, že klub sa nenaplní a bude uzavretý kvôli počtu, ale ak niekto skončí z akéhokoľvek dôvodu, tak tá pozícia bude ponúknutá ďalšiemu človeku. Poďme si vysvetliť tie jednotlivé stĺpčeky, čiže v prvom stĺpčeku máte kvartály, v druhom stĺpčeku status, čiže po roku získava člen status bronze, po 2 rokoch silver, po 3 rokoch gold a po 5 rokoch platinum. Tieto statusy budú dôležité hlavne pri tzv. Cashbacku, ten si vysvetlíme za chvíľočku, ale samozrejme získa na tom aj ďalšie benefity. Takže poďme si ukázať také modelové príklady. V stĺpčeku zľava je keď je to nováčik, ak si zakúpi jeden kvartál, tak má ho napríklad za 2100 €. Tú hodnotu členského budeme každý kvartál prehodnocovať. Aktuálne to speje k tomu, že každý kvartál bude navyšovaná cena o zhruba 100 €, čiže o ďalší kvartál bude 2200, ďalší kvartál 2300 a tak ďalej. Ale samozrejme môžeme to flexibilne upraviť či podľa záujmu, podľa obsahu a tak ďalej. Cena Total, to je v podstate, keď si človek zakúpi 2 kvartály, tak má tú cenu už so zľavou 5%. Ak si zakúpi 4 kvartály a je zrovna nováčik, už to má s 15% zľavou, čiže nenakupuje za 2100 € jeden kvartál, ale ak si kúpi 4, získava hneď pozíciu bronze s 15% zľavou, čiže to znamená 1785 x 4 a zaplatí sumu len 7140 miesto 8400. Za každý kvartál bude člen získavať 3 kľúčové veci, mince, kotvy a cashback v bitcoinoch. Za každý kvartál získa 3 mince, za každý kvartál získa 1 kotvu
a cashback si vysvetlíme v samostatnom slajde, bude od 1 do 5%. Bude to prepočítané pri danom kurze v daný deň nákupu, keď kupuje daný kvartál a bude to fixne zafixované v bitcoinoch a vyplatené po 5 rokoch pri statuse Platinum, ale o tom si povieme za chvíľočku. Takže verím, že z tohto je zrejmé, že ak je nový člen, môže si zakúpiť od 1 do 20 kvartálov. Samozrejme, už zakúpené kvartály sa nevracajú späť, čiže ak to má člen zaplatené, už to potrebuje využiť a byť aktívnym členom daný počet kvartálov. Čím viac kvartálov, tým väčšia zľava. Ak už je niekto existujúci člen, či 1, 2 alebo 3 roky, tak nejde od začiatku, ale sme lojálni voči našim stabilným členom, dlhodobým členom a môže si dokúpiť len jeden kvartál, ale kľudne aj viacero a môže využívať veľké výhody a zľavy za perfektné ceny. Čiže príklad je veľmi jednoduchý, ak už je niekto 3 roky člen, je na pozícii Gold a ďalší kvartál si dokupuje na 45% zľave, čiže ak je bežná cena 2100 € za jeden kvartál, tak tento Gold člen si to kupuje už iba za 1155. Samozrejme môže si to nakúpiť na 2, 3, 4 kvartály a môže mať s tým takto vyriešený celý rok. Takže verím, že toto je vysoko atraktívne. Čo je dôležité, tieto zľavy sa budú používať aj na ďalšie veci, čo si povieme za chvíľočku. Čo sa týka vernostný IQ program, má veľa výhod, čiže získavate kotvy, získavate služby za mince, no a automaticky v každom kvartáli máte v cene 3 mastermindy cez Zoomko, čiže spoločne členovia majú zdieľaný mastermind. V cene každého kvartálu je buď jeden summit alebo ultra summit v danom kvartáli, čo prebieha. Takisto v cene získava člen v danom kvartáli prístup do WhatsApp skupín a Messenger skupín, do Facebookovej skupiny, v danom kvartáli záznamy, no a má prístup aj v danom kvartáli k členskej akcii, bude to bowling, alebo to je laser arena, prípadne to môže byť kone, alebo to môže byť nejaká iná akcia spoločná pre členov. Takisto má v cene automaticky grow cally, výživové poradenstvo, priamy kontakt s podporou na nás cez sociálne siete, čiže Messenger alebo WhatsApp, no a samozrejme pridelené zľavy a benefity. Čiže už základ obsahuje veľa benefitov a výhod, no a kotvy, mince a cashback si vysvetlíme na samostatných slajdoch o minútku. Čo je veľmi dôležité, ak člen preruší členstvo, čo len na jeden kvartál, všetky nazbierané kotvy, mince a cashback automaticky prichádza bez možnosti vrátenia. Čiže ak sa aj v budúcnosti vráti, už stratené kotvy, mince a cashback nezíska. Členské zľavy až do výšky 50%, podľa toho, koľko má historicky zakúpených kvartálov po sebe, tak využíva na samozrejme nákup ďalšieho členstva na Herbalife výživu a na kurzy, ktoré máme v ponuke. Takže tie výhody sú nielen pri získavaní členstva, ale aj ďalšie komodity. Takže poďme si vysvetliť, v čom je to vlastne inteligentné. Môžete byť veľmi šikovní, čiže získavate kvartálne si kupujete členstvo, už nemusíte na rok a tým pádom to otvárame pre nových členov raz kvartálne. To znamená, že veľmi šikovní, hodnotní, kvalitní a prínosní členovia budú prichádzať častejšie do klubu, čo je obrovským benefitom pre všetkých členov, lebo vy viete, že tá komunita je to najvzácnejšie a najhodnotnejšie, čo na tom prémiovom klube je a takto ešte zvyšujeme tú hodnotu tohto klubu. Kvartálne, za každý kvartál získava člen jednu kotvu. Vysvetlíme si podrobne. Tie budete používať, budete zamieňať získané kotvy za plavby, ktoré budeme ponúkať.
Kvartálne získate 3 mince, tie budete zasa zamieňať za mentoringy, coachingy a kvartálne získavate cashback od 1 do 5%, záleží na akej pozícii ste, či silver, gold alebo platinum, takže tieto peniaze vám budú vyplatené po 5 rokoch aktívneho členstva, kontinuálneho aktívneho členstva, zdôrazňujem. Takže úplne úžasné veci, ktoré doteraz neboli a ten klub získava zrazu týmto vernostným programom na obrovskej pridanej hodnote. Poďme si vysvetliť kotvy. Zasa veľmi chytré, za každý kvartál, ktorý si zakúpiš od 1.10.2025, získavaš jednu kotvu. Tu použiješ, kedy budeš chcieť. Kľudne ju môžeš použiť v danom roku, môžeš ju ale použiť aj o 3 roky, čiže nebudeš podmienený ísť na plavbu, ktorá by ti, alebo keby si náhodou nemohol ísť, že by ti prepadla, čiže nič nestratíš. Naviac môžeš použiť tieto získané kotvy aj pre svojho životného partnera, čiže môžeš ísť ty a tvoj životný partner za kotvičky a takisto aj deti. To znamená, ak napríklad počas alebo si predkúpiš 8 alebo 10 kvartálov, máš 8 alebo 10 kotiev a tie môžeš použiť aj pre seba, aj pre partnera, čiže za partnera nepriplácaš. Podľa mňa úplne luxusná, perfektná výhoda. A samozrejme, ak by si prerušil členstvo čo je len na jeden kvartál, tak o všetky získané kotvy, ktoré si doposiaľ nepoužil, prídeš a bez možnosti vrátenia týchto kotiev alebo získania naspäť. Poďme si povedať nejaké príklady. Vždycky bude dopredu s dostatočným prestihom vyhlasované rôzne plavby. Príklad, bude vyhlásený Karibík na 7 nocí s luxusnou MSC loďou, vnútorná kajuta, vrátanie leteniek, poistenia, transferov, všetkých výhod, jedla, kajút a tak ďalej, jeden noc, hotel, transfer a hodnota takejto plavby pre teba bude 4 kotvy. Ak budeš chcieť naviac nápojový balík s balkónom, bude to stať 5 kotiev. Čiže ak budeš mať 4 alebo 5 kotiev, môžeš ísť na túto plavbu. Ak budeš mať 8 kotiev, môžeš ísť na tú plavbu ty s tvojim partnerom. Samozrejme, bude aj možnosť doplatiť si, alebo ak ti bude chýbať 1-2 kotvy na nejakú atraktívnu plavbu, budeš si môcť za to priplatiť, alebo si budeš vedieť priplatiť aj za partnera. Čiže tieto výhody a samozrejme aj za deti tieto výhody ostanú. Ďalší príklad je Stredomorie, 7 nocí, kajuta, letenky, poistenie, transfer, prvá noc v hoteli, cena alebo hodnota 3 kotiev a naviac s balkónom a nápojovým balíkom 4 kotvy. Potom prichystávame platby typu Perský záliv, Island, možno Áziu, z ktorej sme sa nedávno vrátili, takže sú to úplne pecky. No a samozrejme každá plavba bude ohodnotená. Napríklad ten Island bude ohodnotený na 5 kotiev, ale bude tam výrazne iná spoločnosť, ako ste zvyknutí. Už to bude Norwegian, čiže úplne iný level s veľmi zaujímavými možnosťami. Takže verím, že tieto kotvy sa vám páčia. Zopakujem, hlavná výhoda je tá, že tento člen nemusí tie kotvy minúť hneď, môže si ich ušporiť, môže ich minúť pre partnera a môže si vyberať medzi plavbami. Ak mu bude nejaká kotvička chýbať, bude vyhlásená cena za kotvu a samozrejme aj doplatky za partnerov, ak nebudeš mať dostatok kotiev, ale možno ich budeš mať viac ako dosť, takže podľa mňa úplne pecka. Poďme si povedať o minciach. Automaticky s každým kvartálom získavaš 3 mince. Tie môžeš zamieňať za tvoj osobnostný rozvoj, môžeš ich míňať výlučne pre seba. 1 hodina Zoom coachingu, 1 minca, 1 hodina Zoom riešenie tvojho investičného alebo biznis plánu, 3 mince, 1 hodina osobne NLP technika, 3 mince, 2 hodiny osobný mentoring, 3 mince a 2 hodiny osobný brainstorming s tímom, 6 mincí. Takže toto je zasa skvelá vec, že napríklad kúpiš si 4 kvartály, získáš 4x3 12 mincí a tie môžeš použiť tak, ako ty budeš chcieť. Možno bude pre teba zaujímavé len tie Zoom, alebo naopak nebudeš chcieť využívať Zoom coachingy a iba osobne budeš preferovať a vybereš si napríklad 4x osobný mentoring, čo je
sledujte, veľká výhoda, doposiaľ boli 3, už môžeš mať 4. Čiže vidíte, že znova navyšujeme. Treba si uvedomiť, že ty si vyberáš, či chceš Zoom alebo osobné a aký typ rozvoja, či coaching, mentoring, brainstorming, či NLP technika, alebo business plán, investičný plán. Toto si môžeš ty slobodne zvoliť presne podľa tvojich potrieb a očakávaní. No a zdôrazním, môžeš to využívať veľmi intenzívne, ale môžeš aj rok to nepoužiť a použiješ to ďalší rok, takže aj toto je skvelé, že o žiadne coachingy, mentoringy neprichádzaš. Takisto zdôrazním, prerušením členstva, čo je len na jeden kvartál, prídeš o všetky nasporené mince bez možnosti akéhokoľvek vrátenia. No a poďme si vysvetliť cashback. Viete, že sa venujeme intenzívne aj investovaniu, no a je podľa mňa skvelé tým, že si členom a v podstate nepohneš ani prstom mať pasívny príjem, čiže spúšťame tzv. Cashback program. Podľa toho, na akej pozícii budeš získavať od 1 do 5% cashback. Bude to vymyslené tak, že pri zakúpení sa presne prepočíta buď 1, 2, 3, 4 alebo 5% z ceny toho v danom okamihu, keď kupuješ. Prepočíta sa to v daný deň na bitcoiny. Tento počet bitcoinov sa ti zafixuje a budú ti vyplatené po 20 absolvovaných kvartáloch. To znamená, keď budeš na statuse Platinum a budeš mať aktívne absolvovaných 20 kvartálov. Takisto prerušenie, čo je len na jeden kvartál, o všetky našporené bitcoiny prídeš, bez možnosti akéhokoľvek vrátenia alebo získania naspäť. No a nie je možné tieto nasporené bitcoiny predčasne vyplácať, čiže dostaneš ich vyplatené až po 5 rokoch od spustenia tohto programu. Takže ak už budeš potom platinový člen po 5 rokoch, samozrejme budeš získavať za ďalšie nákupy cashbacky a tie budú vyplácané raz ročne. Takže myslím, že veľmi transparentné, veľmi motivujúce a veľmi atraktívne. Takže vernostný program IQ silne dbá aj na lojalitu. Je to o tvojej šikovnosti, o tvojom pochopení. Má to množstvo výhod. Pre lojálnych členov získavaš dlhodobé zľavy až na úrovni 50%. Už na začiatku môžeš pri väčšom nákupe získať obrovské zľavy až do výšky 50%. Tieto zľavy sú nielen na členstvo, ale aj na Herbalife výživu. Tie zľavy sú aj na kurzy, ktoré postupne tvoríme. Získavaš množstvo benefitov, máš možnosť pracovať s kotvami, mincami, kde si ich míňaš ty, kedy chceš a na čo chceš. No a získavaš cashback po 5 rokoch, celkom pekne nasporené peniažky v bitcoinoch a len si treba uvedomiť, aké kurzy budú bitcoinov 5 rokov po ďalšom halvingu. Takže tí šikovní, tí z IQ to pochopia. No a čo je veľmi dôležité, môžeš prerušiť, ale ak sa vrátiš, tak už pôjdeš od začiatku. No a samozrejme prerušením okamžite stratíš akékoľvek kotvy, mince aj cashback v bitcoinoch. No a samozrejme, že ak bude ten klub plne obsadený, budeš musieť čakať na uvoľnenie pozície. Čiže každý jeden lojálny člen si veľmi dôsledne zváži, či vystúpi alebo nevystúpi, či preruší alebo nepreruší. Je to samozrejme možnosť, ale zdôrazňujem, budeme silne dbať na dodržiavanie týchto pravidiel, budeme neoblomní a ak nejaký člen po prerušení sa bude chcieť vrátiť, tak naozaj pôjde od začiatku a za plné ceny, ktoré budú v daný kvartál vyhlásené. Samozrejme budem môcť ísť tým spôsobom, že si nakúpi viacero ročníkov dopredu a bude tam využívať zľavy, ale vyjde ho to výrazne drahšie, ako keby bol lojálny a pokračoval. Preto si uveďme takú tabuľku porovnávaciu. Pekne to vidíte, že
Keď napríklad bude kvartál stať 2100 eur, tak lojálny člen už na Goldke na 45% zľave to bude mať len za 1155, čiže kvartálne ušetrí 945 eur, nehovoriac o tom, že zbiera mince, zbiera kotvy, zbiera cashback, získava všetky výhody klubu od summitov, mastermindov, neformálnych akcií a tak ďalej. Takže treba si uvedomiť, že je rozdiel zaplatiť za ročné členstvo 8400 versus 4620 alias ušetrených 3780 eur. Nehovoriac o tom, že každý kvartál my s veľkou pravdepodobnosťou budeme cenu klubu navyšovať, nakoľko tá hodnota obrovsky stúpa. Poďme si porovnať takú zaujímavosť, keď by nejaký existujúci člen, ktorý je na pozícii Gold, prerušil na rok a o rok sa chcel vrátiť a versus kontinuálne by pokračoval, ako by to vypadalo z jeho pohľadu finančne. Čiže v tom prvom stĺpčeku vidíte, že vlastne v roku 26-27, čiže za 8 kvartálov by kontinuálne využíval všetky výhody, by získal 8 summitov, získal by mastermindy a všetko, čo bolo spomenuté. Bol by na pozícii Gold, smeroval by k pozícii Platinum, bol by na 45% zľave. Za týchto 8 kvartálov, čiže za 2 roky by zaplatil 9240, čiže výrazne nízku sumu. V priemere jeden kvartál by ho vyšiel len 1155 eur. Za tých 8 kvartálov by získal 8 kotiel, čiže mohol by ísť sám na 2 plavby alebo na jednu plavbu s partnerom absolútne zadarmo. Získal by 24 mincí, ktoré by zamienial za mentoring, coachingy. Získal by cashback 4%, čo je orientačne 0,00358 bitcoinu, ktoré by mu boli vyplatené po 5 rokoch. Naopak člen, ktorý by teraz prerušil na rok a potom by v roku 26 chcel pokračovať na 4 kvartály, čiže rok by nebol členom, potom by bol členom, prišiel by o všetky doposiaľ získané výhody, nakúpil by si tieto 4 kvartály naraz napríklad a získal by pozíciu len bronz, kúpil by ich s 15% zľavou, celkovo by tieto 4 mesiace stáli 8160 eur, v priemere jeden kvartál 2040. Mal by len 4 kotvy, mal by len 12 mincí a mal by cashback len 2%. Čiže keď si to môžete porovnať, takmer za rovnakú cenu, lojálny člen získava obidva ročníky, získava obrovské výhody, získava podstatne viac kotiel, dvojnásobný počet kotiel, mincí aj cashback. Naopak člen, ktorý preruší a o rok bude chcieť pokračovať, tak v podstate za takmer rovnaké peniaze získal polovicu menej. Takže je absolútne nelogické skončiť, prerušiť a to je obrovská výhoda práve tohto vernostného programu IQ. Premýšľame a tú lojalitu sú extrémne vážime. Takže prerušenie členstva, myslím si, že je úplne jasné, extrémne nevýhodné, ale možné. Prichádza tam človek o všetky zľavy, prichádza o všetky získané kotvy, mince a samozrejme riskuje aj obsadenosť celého klubu. Verím, že tento vernostný program je doslova zlomový. Po 3 rokoch sa nám to podarilo dotiahnuť až do takýchto luxusných možností, kde dostávate obrovskú pridanú hodnotu a výhody. A verte mi, že budeme pracovať na tom, aby ten vernostný program sme ešte viac rozšírili a bol, aj keď toto je podľa mňa že brutálne atraktívne, výhody do 45-50% a všetko, čo som tu spomenul, je niečo prelomové, čo doposiaľ nebolo a verím, že tento vernostný program ešte vyšperkujeme.